Jo, čaute, moje meno je SD Rappers, dneska vítam pri ďalšom videu. Ľudia, dneska tu máme nové videjko, máme tu iPhone XR, má rozbité zadné sklo, rozbitý displej, som dneska kúpil nový displej, nové zadné sklo, lepky a dneska si vymeníme displej. V druhom videu si ukážeme, ako meniť zadné sklo, poďme sa rovno to pustiť. Ešte skôr ako toto video začne, choď prosím ťa dole pod video a daj like a odber na toto video, veľmi mi to pomôže, snažím sa dostanúť 100 do konca roka, teraz stále nejakých 92, tak mi pomôže na mojej ceste, ďakujem. Pomerom na to. Na túto opravu budeme potrebovať takúto tácku s vecami. Máme tu nejaké pinzetky, nejaké opening tooly, ďalší opening tool, piky, nejaké odklápačíky, kevku, strbováky, 0,8 pentalope, držiak a máme tu Philips 000, takúto vec na ten Appleácky a trojuholníkovú 06. Shoutout Fixeries, super diely, keď chcete diely, choďte tam kúpiť. Takže máme tu dneska diely na to XR-ko, máme tu displej, lepku pod zadné sklo, to si necháme na budúce, zadné sklo, to si tiež necháme na budúce a lepku pod displej. Samozrejme nejaký papierik nepotrebujeme. Ja som si kúpil takéto srandy, ešte mám také tie gelové tyčinky na ceste. Toto sú konkrétne lepky na kamery. Keďže neviem, ako funguje Face ID na tomto telefóne, ale že vraj funguje a rád by som zachoval jeho funkčnosť, tak sa budem pokúšať o to, aby sa mi Face ID zachovalo. Zoberieme si tento telefón, skúsim to najprv bez tepla použiť. Takže zoberiem si alkohol, takto ho nalejem po stranách, podrám. Zoberiem si ten 0,8 šrobováčik, vyšlem si dva šrobiky. Šrobík 1, šrobík 2, pincetka 1, 2, zoberieme si suction cup, priložíme, začne pomalinky ťahať, strekneme ešte troška. Teraz sa upcháme takýto kovový pry tool, tuto medzi RAM a display, chytím, opatrne nadvihnem, vopchám pik, tak máme tam pik. Dáme si dole toto a ideme pomalinky po stranách. Nechcem to zachádzať moc, pretože som nepoužil žiadne teplo na roztápanie lepidla. Takže nechcem do toho ísť moc, ale tak zase nejako sa tam dostať musím, takže ja tam olemujem toto železnou vecou, pretože sa mi s tým nechce zabrať. Ok, môžeme tam dať ten pik a ideme pomalinky po stranách. Tak, jednu stranu máme dole, ešte druhú. Tak, teraz si vyťahneme nejaké tie lepiace veci, zoberieme si tieto tenké a hneď, ako lištem tento displej, je nutné tieto lepiace veci dať, pretože inak ich účinnosť zbytočná. Otvorím si to jednej strany, položím a hneď beriem jednu lepku, lepím na jednu kameru, beriem druhú lepku, lepím na druhú kameru. Zoberiem tretiu lepku, dám to na tento senzor, vytlačím, tak a to máme kameru proteknutú. Telefón mám otvorený. Ešte predtým, ako sa pustím do ďalšieho, tak si ideme ukázať ten displej. Displej mám aftermarket, keďže zákazník nechcel preplácať zbytočne a zároveň aj tak dohodlíme sa na tom, že funkciu Face ID nebude využívať. Tak som zobral takýto aftermarket displej. Takže my si ideme rýchle dole tento displej, dáme si tu nejaké, pojmeme si tu nejaké party a vymeníme si ho. Začneme 0,6 trojuholníkovým, dáme šrobík 1, zoberiem šrobík 2, zoberiem tiež, odložím, zoberiem, dám preč. Bolo by dobre odpojiť aj batériu, takže ešte zoberiem, tu pod kablikmi je jeden šrobík, druhý šrobík, tretí šrobík, zoberiem aj tento pliešok, položím tam, zoberiem si odpájací nástroj, odpojím baterku, preč. Teraz zoberiem zase ten tri-point, jeden šrobík, druhý šrobík, tretí šrobík a to je zase Philips. Toto je šrobík. Toto môžem liftnúť. Jeden šrobík, pinzetka, ďalší, zoberiem bracket, položím pry tool, pojím jeden, pojím druhý, odpojím tretí. Mám si dal displej. Skúsime tam dať teraz testovací displej, okay, ale musíme pripojiť ešte earpiece speaker, pretože ten je seriovaný a bez toho sa telefón nezapne. Ideme ho skúsiť zapnúť, neviem, či je nabitý, ale mal by byť. A displej funguje úplne krásne. Takže my si iba odpojíme, starý displej, nový displej, telefón chce celé preč
zoberieme si teda nový displej, starý displej a potrebujeme si dať preč v podstate iba ten earpiece speaker, pretože všetko ostatné je na tomto telefóne. Takže zoberieme si zase Philips, šrobík 1, šrobík 2, šrobík 3. Nadvihneme a teda musíme veľmi opatrne, pretože tento earpiece konektor je serializovaný, takže tento keď sa poškodí, tak telefón sa zapne, ale nie je dobré. To je ešte jeden šrobík, ale ten je zase tri-point, takže to vyberieme to. Tak, nadvihne. Tak a teraz iba toto vpustím troška liehu. Veľmi jemná robota. To keď sa niečo rozbije, tak je to tak troška nenávratne stratené. Takže teraz, keď tu máme telefón uprataný, tak si zoberieme vec a ideme si očistiť housing troška. Máme to tu. Teraz si zoberieme 3 šrobíky. 1, 2, 3. Teraz posledné 2 tie idú na tento bracket tu. Takže zoberieme si jeden šrobík, zašrobujeme ho, druhý šrobík, tiež zašrobujeme. Očistíme si to od nejakých fingerprintov. Last check pred zatvorením. OK, môže sa zatvárať. Ešte predtým ako zavriem, samozrejme som zabudnul dať preč tieto lepky. Takže, keď zoberieme si čistú pinzetu na toto. 1, 2, 3, tak. A teraz to iba zavrieme. Telefón je zatvorený. Zoberieme si 2 dlhé šrobiky. 1, 2, šrobovák. 1, druhý. A sme hotový. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite like alebo na toto video a vidíme sa pri ďalšom videu, tak čau.